Vinice s vežami atómovej elektrárne Mochovce v pozadí. V rokoch 1973 až 1975 sa zrealizovala našej obci hospodársko-technická úprava pôdy. V rámci nej miestne jednotné roľnícke družstvo zlikvidovalo všetky súkromné vinice. Vedomé si toho, že ich majiteľom zjavne ublížilo, recipročne ako náhradu za tento počin vyčlenilo novú 7-hektárovú plochu na Živom vrchu, 270 metrov nad morom. Tu vykonalo hlbokú rigolačnú orbu a ponúklo poškodeným možnosť vysadiť si nové vinice ušľachtilými odrodami viniča. V prvej etape bolo vysadených 60 viníc. Keďže väčšina z nich leží na temene uvedeného vrchu, majú celodennú slnečnú expozíciu a vďaka nadmorskej výške odolávajú mrazom. Ílovito-štrkovité podložie dáva vínam pozitívne stopy minerality. Vinice sú oplotené proti vniknutiu poľnej a lesnej zveri.